Aj 15. marca v pravidelnom čase sme pripravili správy po slovensky. Vitajte. Dnes sa začali podávať žiadosti o dôchodcovské preukazy či tzv. Kartičky. Záujemcovia sa môžu prihlásiť cez webovú stránku PIO fondu, teda Fondu dôchodkového a invalidného poistenia, alebo osobne priamo v pobočkách PIO fondu. Záujem bol dnes veľmi veľký, len do 10. hodiny do obeda žiadosť podalo 32 tisíc dôchodcov a nárok na tieto preukazy má v celom Srbsku 1,7 milióna dôchodcov. Prostredníctvom týchto preukazov si môžu dôchodcovia nárokovať na rôzne zľavy pri nákupe a platby za služby. Budú pre nich pripravené aj brožúry so základnými informáciami. Používanie kartičiek v praxi začne od októbra. Príslušníci polície v Sriemskej Mitrovici zhabali tonu listového tabaku a chytili 50-ročného VD kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovoleného predaja tovaru podliehajúceho spotrebnej dani. Pri mytnej stanici v Šimanovci pri kontrole auta kombi, ktoré šoféroval podozrivý, policajti v zadnej časti vozidla našli 1049 kg listového tabaku bez potrebnej dokumentácie. Podozrivý muž bol predvedený pred sudcu na základný verejný súd v Rume. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali dnes na otvorení národnej konferencie pod názvom Lepší spôsob vyhlásil, že sivá ekonomika je veľkým nepriateľom, s ktorým sa Srbsko musí vysporiadať, aby naše deti žili v lepšej krajine. Podujatie prebieha pod heslom Digitalizácia ako východisko zo sivej ekonomiky. Boj proti sivej ekonomike je jednou zo základných aktivít vlády Srbska a Mali dodal, že od roku 2015 viac ako 70% opatrení a plánov v tejto súvislosti bolo splnených. Významnú úlohu zohrali e-fiškalizácia a e-faktúra. Pokrajinská vláda dnes schválila rozhodnutie o udelení nenávratných prostriedkov rodinám z územia AP Vojvodiny na kúpu nehnuteľností, ktorých majiteľkami budú ženy. Na tento účel v roku 2023 bolo vyčlenených 45 miliónov dinárov. Cieľom tohto opatrenia je podporiť postavenie žien a ich ekonomické posilnenie. Podľa štatistických údajov ženy z územia AP Vojvodiny vlastnia len 14% nehnuteľností. Včera sa v Novom Sade v priestoroch Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny uskutočnilo stretnutie aktívu riaditeľov základných a stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským. V úvode prítomných pozdravila predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková a zasadnutie ďalej krátko viedol predseda výboru pre vzdelávanie Jan Pavlis, kým sa nezvolila nová predsednička na jeho miesto. Zvolená bola riaditeľka Kovačickej základnej školy Anička Bírešová a tá viedla zasadnutie potom do konca. Prítomní tu analyzovali aktuálnu situáciu na školách, prebrali tému zabezpečovania učebníc, realizácie súťaží a školy v prírode. Odprezentované tu boli aj noviny na stránke www.vzdelavanie.nrsnm.com a tiež multimediálne dodatky zo slovenského jazyka. Pripomíname si Deň sociálnych pracovníkov a je to obdobie, kedy môžeme vyzdvihnúť význam tejto profesie, pretože sociálni pracovníci sa denne stretávajú s mnohými výzvami, neraz sa nachádzajú v ťažkých situáciách, o ktorých my bežne ani nevieme. V Starej Pazove sociálne pracovníčky Miriana Sokolovičová a Dajana Kostičová celý svoj aktívny pracovný čas už 4 decénie sa venujú oblasti sociálnej ochrany. Motiváciou pre ne bolo želanie, aby pomáhali ľuďom a aby sa vždy snažili nájsť čo najlepšie riešenie v konkrétnych komplikovaných situáciách, aby nikdy nepovedali, nie, to sa nedá, ale hľadali spôsob, ako sa to dá. Ide o veľmi zodpovednú prácu, v ktorej je často prítomný aj stres a spolupracujú s odborníkmi z mnohých iných oblastí. Miriana sa počas svojej praxe viac orientovala na skupinu starších spoluobčanov, kým Dajana na citlivé sociálne skupiny. Počas praxe sa stretli aj so situáciami, o ktorých sa v škole neučili a museli sa vedieť vynájsť, aby boli pripravené poskytnúť služby aj počas vojnového obdobia chudoby či korony. Obe dámy sa zúčastňujú na mnohých seminároch, prednáškach, dielňach a obe sú nositeľkami ocenenia najlepší pracovník sociálnej ochrany v Srbsku.
Zajtra sa v Starej Pazove na Novej evanjelickej fare o 18. hodine bude konať pravidelná biblická hodina, v rámci ktorej veriaci privítajú medzi sebou vzácneho hostia, biskupa Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, Jaroslava Javorníka. Staropazovský cirkevný zbor navštívi Javorník v rámci biskupskej pastorálnej starostlivosti. Navštevuje takto mnohé zbory vo Vojvodine. Zajtra sa na biblickej hodine prítomným prihovorí a v rámci programu vystúpi aj spevácky zbor Tília. Všetci ste srdečne pozvaní. Zverejnený je už program 28. ročníka festivalu DIDA, divadelnej inscenácie dolnozemských autorov. Festival sa bude konať v termíne od 24. marca do 2. apríla v pivnici. V rámci bohatého programu sa v nedeľu 26. marca na pivnických doskách predstavia aj mladí herci zo Starej Pazovy zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, ktorí vystúpia s hrou Moje prvé rande. Hra vznikla na motívy textu známej spisovateľky Márie Kotvášovej Jonáš a režíne sa pod toto predstavenie podpísali profesori Ivan Ječmen a Alexander Materák. Zajtra bude podľa meteorológov polooblačno s veľkou prevahou slnečných lúčov, oblačných intervalov menej. Bude však zaujímavé rozpetie hodnôt na teplomery od mínus 2 až po 11 stupňov. Mierny vietor pocítime priamo zo severu. A na záver pravidelná meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Belomír a Svetlana, zajtra Boleslav. Týmto končia správy po slovensky. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.